V našom projekte sme skúmali liečivé rastliny, a to konkrétne metu, pretože má spazmalitické, karminotvorné a stimulačné účinky. Ľudia už od pradávna používali liečivé rastliny na liečenie rôznych chorôb a aj napriek tomu, že chemický priemysel napreduje, používanie liečivých rastlín neupadlo do zabudnutia. Farmaceutický, chemický, poľnohospodársky a potravinársky priemysel stále využívajú liečivé rastliny a prírodné látky, ktoré sú z nich izolované. Našim hlavným cieľom bola izolácia silice a následne aj fytochemická analýza viacerých druhov mety, a to konkrétne mety piepornej, jej odrody českej mety perpety a novovyšľachtenej prešovskej mety kristinky a mety dlholistej. Dôraz sme kladli na kritéria európskeho liekopisu, ktorý určuje používanie silice na liečebné účinky. Medzi čiastkové ciele patrí aj opis vysadzby, zberu a pozberovej úpravy. Takže závery našej práce sú také, že sa nám naozaj potvrdila unikátnosť mety kristinky, pretože zmes číslo 4, kde bola dominantnou, obsahovala najväčšie množstvo mentolu aj silice. Taktiež sa nám potvrdilo, že metové silice, izolované z nami namiešaných zmesí, sú kvalitatívne lepšie ako silice izolované v Bulharsku, pričom Bulharsko je najväčší exportér silice v Európe. Fytochemická analýza metových silíc nepotvrdila súlad s európskym liekopisom a preto miešanie rôznych druhov mety do zmesi neodporúčame pre potreby farmaceutického priemyslu. Avšak odporúčame naše zmesi použiť napríklad v potravinárskom priemysle na výrobu rôznych likérov, čajov alebo žuvačiek, taktiež v kozmetickom priemysle ako súčasť rôznych krémov, masti, zubných past a v neposlednom rade zmes číslo 4, kde bol najvyšší obsah karbonu, by sme mohli použiť na výrobu repelentov.